OK, priateľ, tak sme v meste, tak ideme sa trošku povoziť po meste a nielen terén. Otváram Duster, starám do auta. Nech sa páči. Aby ste videli aj z takéhoto pohľadu štart. Klasický kľúč. Zapaľovanie raz. Pasy samozrejme musia byť. No, takže štartuje sa bez spojky. No, aby ste videli, ako to je. Tak, štartov systém vypínam, dvakrát perzo zapínam, zapnem si klímu, lebo je horúco. Ventilátor, klíma je manuálna. V dvoch prvých výbách máte manuálnu klimatizáciu, Journey a Extreme majú automatickú klimatizáciu jednozónovú. Takže Essential a Expression majú manuálnu klimatizáciu. No. Nastavenia perzo, vozidlo, asistent jazdy, konfigurácia, no, vypnutá zvuková výstroj pri prekročení rýchlosti, vypnutý zvuk obmedzovača pri zmene, prevencia opustenia jazdného pruhu vypnuté, tu si to všetko nastavíte. Varovanie sledovania vodiča, ale nič ma neupozorňovalo, ale dostalo to zapnuté. No, naspäť. Navigácia z Android Auto. Keď si sparujete telefón, tak máte tu rovno aj telefón. Tu máte rádio. Tak toto vyzerá. To som vám ukázal v krátkom short videu, že si to môžete takto zmeniť. Mne sa to páči takto s otačkami. Klíma funguje výborne. No a tu potrebujem nabíjať baterku do GoPro a takýto konektor tu není už. Tak som si musel ísť po takúto redukciu. No a dáte ju normálne do tohto zapaľovača. Ale zapaľovač tu není. No normálne to tam dáte a začne vám to nabíjať bez problémov. No, takže tu máte všetky tieto multimédia a aby ste videli navigáciu aj cez deň, lebo v krátkom short videu som vám ukázal Android Auto pripojenie večer po tme, tak aby ste videli aj cez deň navigáciu. Tak, telefón som si už sparoval. Na aute zapnem Bluetooth, takisto na telefóne zapnem Bluetooth a malo by sa mi to automaticky sparovať. Dacia budete ju vidieť ako My Car. Hotovo. Android Auto sa pripája k telefónu. No a máte to. Ste pripojení. Dokonca môžete si to nastaviť aj čítanie správ. Výborne. Posledné vyhľadávanie, no takto vyzerá navigácia a Android Auto vám spustí Wi-Fi. To je automaticky. No tak poďme na tú jazdu trošku po meste a pôjdeme trošku na okresky, povoziť sa do kopcov, niečo si o tom povieme. Môžete vidieť, že 38 km za hodinu a už môžem radiť trojku. Ako som hovoril, ide to do otáčok.
môžete ísť takto 38 a máme tu 2000 otáčok, takže krútiaci moment od 2000 otáčok pre LPG úplne bez problémov. Takto môžete chodiť po meste už dokonca pred 50-kou môžete radiť aj 4-ku. No a jazda v meste je veľmi príjemná, samozrejme, ale pruženie mi príde tuhšie ako pri predošlej generácii. Pruženie mi príde tvrdšie naladené, možnože je to tým, že nová Duster trošku pribrala, tak aby to nebolo také nijaké. Vidíte, 4 na 60-ke, 2500 otáčok. No a nič ma tu neotravuje, nič mi tu nepípa, akurát mi blikala tá 60-ka, že je tu 60-ka. Dám to do trojky, 39, 40. No takto krásne máte navigáciu. Na nerovnostiach nič nebúcha, všetko krásne licuje, nič tu netrieská, počujete len v podstate len gumy ako prejdu po nerovnostiach, ale už keď je proste nejaká tá veľká diera, tak samozrejme ten podvozok vie aj buchnúť, hej. Vzadu máme iba vlečenú zadnú napravu. Lepšie by to bolo, keby bola viac prvková. Vidíte, 49 a môžem dať 4-ku 51, som stále na tých 2000 otáčkach. Mohla byť vzadu aj viac prvková zadná naprava. Samozrejme verzia 4x4 má viac prvkovú zadnú napravu a viem presne miesto, kde by ste mohli počuť niečo na podvozku. Možno, že máte lepšie uši ako ja, lebo máme tu takú rozbitú cestu momentom. Cez 3000 otáčok už môžem kľudne radiť vyšší kvalt. Som s tým maximálne spokojný. Autičko krásne ťahá. Nemá tento litrový motor na benzín, plyn. Absolútne žiadny problém s touto Duster. Táto verzia váži najviac do 1380 kg, čo není veľa. Trojka, pomaľujem, dvojka. No a môžete vidieť teraz tú muscle car kapotu, ktorá sa mi tak nesmierne páči na Duster. Vyzerá to výborne. Čo na to poviete? To lomenie tej kapoty, no. Koho toto napadlo? Motor vôbec nesiaha tak vysoko, ale vyzerá to výborne. Tak, menšie okná ako má Bigster, samozrejme. Takže je to taký pre mňa taký malý tank. Vyzerá to výborne. Hrubší zvuk teraz na výfuku. Výfuk není potiahnutý dozadu, končí niekde pod autom, tak má to krásne teraz hrubší zvuk. Ešte keď pustíte klímu, tak vtedy ten zvuk vynikne.
veľmi príjemný, taký, jak som hovoril ešte v minulosti, taký trošku športový. No to sme v podstate mali byť na tej ceste, ale bol tam vymenený koberec, takže už v podstate z toho nič. Ale tu je ešte kúsok tej takej, je to veľa nerovností, čo sa tá cesta platala. Ale z Duster vôbec necítite nerovnosti na ceste, by som, len počujete proste, jak pracujú gumy s tými nerovnosťami, výborné. Ideme teraz na hlavnú. Krásny zvuk. No môžete ťahať do 4000 otáčok. Úplne bez problémov. Je tu 100 koníkov. Úplne postačujúci motor a postačujúci výkon na každodenné jazdenie a v podstate odvezie vás všade, kde len budete chcieť, áno. Ideme naspäť do mesta. Jak to vie krásne zabrať, a to len 170 Nm, ale na trojke cez 40 km/h to krásne zaberie. Super. Určite by som tento motor ani žiadny iný v meste nepodtáčal. Určite by som nešiel pod 2000 otáčok. Nemá to rád a vôbec ani by som mu to nerobil. Nemá to zmysel ho ničiť. Lebo tieto motory same o sebe nemajú veľmi porešené vibrácie, áno. A keď ešte budete motor potáčať, tak môže to dopadnúť veľmi zle. No, pôjdeme trošku do kopcov. Takto. No a máme tu kopec vonku zúmeného. Takto, keď chcem, aby mi bez problémov ťahal tento motor na LPG, tak nechám to v trojke a točí mi okolo 3000 otáčok, ale krásne ťahá. Ešte ak pridám plyn, tak zrýchľuje. Určite by som to nedával do štyrky, môžem to dať teraz, to je taká rovinka, a klesne to na 2000, hej, a už to není to pre neho to ideálne, pre tento motor, tak dám to naspäť do trojky a teraz úplne pohodička. Mám tam síce viac otáčok, ale krásne ťahá. Netrápi sa. Tu už je taká rovinka, tak pridám ešte a môžem to teraz dať do štyrky.
Áno, teraz 2500. No a aj na štyrke sa s ním viete krásne rozbehnúť. Krásne to jazdí. Veľmi sa nenakláňa. Predsa len ten podvozok 209 mm má niečo do seba, ale nenakláňa sa veľmi. Čo som veľmi prekvapený, že je to celkom v pohode. Ideme zase do obce. 50 do 4. Autičko bolo aj naložené, nemalo problém ísť plne obsadené, len keď od toho niečo chcete, tak treba podradiť a hlavne nepotáčať motor a už vôbec ho nepotáčať alebo mu dať malé otáčky do kopca v žiadnom prípade, lebo proste ten motor nebude ísť tak, jak by mal, hej. Teraz ideme zase do kopca, môžete vidieť, aký to je kopec. Dal som to do trojky. Keby som ostal v trojke, by to bolo lepšie, ale teraz 90-ka na štyrke ťaha krásne. Ešte krásne ide. Ešte som pridal v kopci a zrýchľoval na štyrke na 90-ke. Ideme z kopca. Duster krásne žehli nerovnosti. Gruzovce. No, takže brzdíme. Ideme sa tu pozrieť na Slovenskú volovú. No, že zase ideme mimo cesty. A toto je presne niečo pre Duster. Same diery, rozbitá cesta, lebo výborne to zvláda. Trošku rozbehnúť. Podvozok to krásne dáva. No je niečo pred nami, tak idem pomalšie. Áno. Vôbec neviem, že by som prešiel po nejakých extrémnych nerovnostiach. Tu takisto. Diera, diera, diera. Tu máme veľkú dieru.
super. Kde som sa to dostal, priatelia? Ale Duster to zvláda výborne. Ideme do jednotky, lebo tu ideme k týmto chatám. No presne toto sú výhody kompaktných SUV s tým vyšším podvozkom a že Duster ho má fakt na vysokej úrovni. Teraz tu bude doslova, že bum, bola tam obrovská diera, ale tieto balóny to krásne zvládli. 17-palcové disky kolies, 65 guma. No a tu máme takéto jazera. Slovenská Volava, tu už navigácia to už ani nevidí, že kde to vlastne sme. No, sa môžeme v podstate otočiť. Zase len kamenistá, rozbitá cesta, ale pre Duster to není absolútne žiadny problém. Takže veľmi dobrý, praktický podvozok. Som povedal, že veľmi blbvzdorný vytvorili pre Duster. A to už všetci dávno vieme, ale aj táto nová generácia potvrdila, že v teréne je ako doma. Takže 53 km za hodinu, krásne, 2000 otáčok, motor krásne vládze. No ale z tejto obce už vychádzam na kopec, ktorý je tiahly a má stúpanie, tak to určite podradím do trojky, lebo chcem, aby motor ťahal, a to vám určite radím, aj keď budete mať naložené auto, aj keď budete sami v aute. Motor má radšej, keď sa vytočí 3000, rozbehnem sa na trojke po 4000, radím 4, 80-ka, 90-ka, tak na 4-ke 90-kou je to lepšie. Pridám a motor ťahá, radšej takto, nedám to do 5-ky, chcem, aby motor ťahal v tom kopci. Nemôžeme povedať, že ten motor nemá silu, alebo že by nechcel ísť, alebo že by nešiel. Stačí
len podradiť, keď od neho niečo chcete. Áno. Lebo predsa len je to trojvalec, LPGčko 170 Nm, tak musí sa podradiť. A do kopcov zvlášť, alebo s naloženým autom. Vtedy sa cíti dobre, ale plyn ide do otáčok, ide hneď do otáčok. Vyššie oktanové číslo, plyn sa mi zdá, že od tých 101 do 108 oktánov, čo je slušné. Preto to tak pekne ide. Na štyrke krásne sa rozbehnem. A zase trošku do kopca, taký mierny kopec. Tu už pri 90-ke môžem mať aj 5-ku. Není to strmý kopec a 3000 otáčok. Auto krásne ťahá, krásne ide. Super. Super Duster. Maximálne spokojný s tým.